Vítame vás pri sledovaní správ na programe Rádiotelevízie Stará Pazova. Dnes je 27. júla. Premiérka Anna Brnabičová vyhlásila, že za posledných 6 až 7 rokov sa sektory informačných a komunikačných technológií stal jedným z troch kľúčových motorov rozvoja srbskej ekonomiky. Za prvých 5 mesiacov uvedený sektor dosiahol podľa Brnabičovej 1 300 000 000 eur, čo je o asi 40% viac ako v lani. Minulý rok bol v tomto zmysle rekordný s exportom IKT. Pri prezentácii programu Digitálna Európa vo vedecko-technickom parku v Belehrade Brnabičová povedala, že v tejto sfére sa Srbsko prakticky stalo plnoprávnym členom Európskej únie. Šéf delegácie EÚ v Srbsku Emmanuel Giofre zablahoželal Srbsku k vstupu do Fondu Digitálnej Európy a zdôraznil, že Európska únia bude naďalej podporovať IT sektor a rozvoj inovácií a nových technológií v krajine. Program, ktorý potrvá do roku 2027, iniciovala Európska komisia v reakcii na potrebu hospodárskej obnovy európskeho kontinentu. Podpredseda vlády a minister financií Siniša Mali dnes sa stretol s podpredsedom Čínskeho centra pre hospodárskú spoluprácu Lim Jinghuom, s ktorým rokoval o hospodárskej spolupráci medzi oboma krajinami a spoločných projektoch. Spoločne dospeli k záveru, že ekonomická spolupráca medzi oboma krajinami sa v nasledujúcom období ešte viac posilní a vďaka dohode o voľnom obchode sa výrazne zlepší obchod. Podľa správ Mali poukázal na to, že v súčasnosti sa stavia 9 diaľníc a rýchlostných ciest a upozornil, že veľké množstvo súčasných infraštruktúrnych projektov sa realizuje práve s čínskymi spoločnosťami. Mali dodal, že vrcholom úspechu bude zorganizovanie špecializovanej výstavy Expo 2027 a pozval Čínu, aby sa na výstave zúčastnila a čo najlepšie prezentovala svoje úspechy. Po supercelárnej búrke, ktorá v minulú stredu zasiahla aj územie Staropazovskej obce, obecný štáb pre mimoriadne situácie predvádzaný predsedom Georgom Radinovičom vyhlásil mimoriadnu situáciu v obci Stará Pazova. Na základe odhadnutej škody v teréne obec zabezpečí pomoc občanom, ktorí utrpeli škodu. Škodu na objektoch občania môžu prihlásiť na telefónne číslo v obci 022 311 999. A všetci poľnohospodári, ktorým sú poškodené alebo zničené polia s hociktorou kultúrou, majú sa ozvať v obecnom oddelení pre poľnohospodárstvo na 4. poschodí. Treba prihlásiť číslo katastrálneho pozemku, jeho rozlohu a do ktorého miestneho spoločenstva patrí. Potrebné je, aby bol pozemok zapísaný v e-agrare. V komisii je člen poľnohospodárskej poradeneckej služby Sriemska Mitrovica. V gréckej Magnézii aj ďalej zúri požiar napriek veľkému úsiliu dostať ho pod kontrolu. Požiar vypukol v stredu vo Velestine a vyžiadal si už 2 ľudské životy. V pobrežnej oblasti okrem pozemných síl operujú aj 3 lietadlá a vrtuľník. Autobusy sú prinútené jazdiť po vlakových trasách na relácii Larisa-Volos a obyvateľov osídlenia Melisatiky museli evakuovať z tejto oblasti. Aj požiar na Rodose trvá už 10. deň. Lepšia situácia je na Korfe, kde požiar ustupuje, no stále sú aktívne ohniská. Politické a vojenské vedenie si dnes vzdalo poctu dvom pilotom, ktorí prišli o život počas operácie v hasení požiaru v Evii. Agentúra Reuters píše, že boj s požiarmi trvá na území celého Stredomoria a najťažšia je v Alžírsku, kde o život počas evakuácie prišlo 34 osôb a medzi nimi aj 10 vojakov.
Ukrajinská vláda spresnila dnes návrh druhého opravného rozpočtu autonómnej pokrajiny Vojvodina za rok 2023, ktorý je plánovaný na úrovni 122,9 miliard dinárov a zvýšený je o 6,2 miliardy v porovnaní s predošlým opravným rozpočtom. Druhý opravný rozpočet urobili kvôli zvýšenému objemu rozpočtových prostriedkov, čo je výsledkom väčších daňových príjmov. Stredisko pre kultúru Stará Pazova pokračuje s letnými programami pre najmladších. Potom, ako si dnes predstavenie Popoluška pozrú v Belegišia v Novej Pazove, zajtra si ho pozrú najmladší vo Vojke od 18. hodiny a v Starej Pazove od 20. na plato pred divadelnou sálou. Z kina na otvorenom pôžitok budú mať už zajtra v Novej Pazove od 21. hodiny, keď sa bude premietať film Rajská cesta a rovnaký film sa bude premietať v sobotu na námestí doktora Zorana Dindiča v Starej Pazove. Projekcie pre návštevníkov sú bezplatné. Matičný turnaj v malom futbale o putovný pohár veľvyslanectva Slovenskej republiky sa uskutoční v sobotu 29. júla o 10. hodine na ihriskách futbalového klubu Tatra v Kisáči. A to v rámci osláv 250. výročia príchodu Slovákov do tejto dediny. Už predčasom Matica Slovenská v Srbsku zaslala výzvu k účasti na 27. turnaj v malom futbale o putovný pohár veľvyslanectva Slovenskej republiky, ktorý sa už tradične uskutoční v rámci slovenských národných slávností 2023. Organizátormi tohtoročného podujatia sú Komisia pre šport Matice Slovenskej v Srbsku, MOMS Kisáč, futbalový klub Tatra a miestne spoločenstvo Kisáč. Vodní polisti Srbska prehrali dnes v semifinále majstrovstiev sveta proti Grécku výsledkom 13-7. Grécko deklasovalo Srbsko a zaslúženie postúpilo do finále. Rozhodli o tom skúsenosti z veľkých hier a tímová práca, ktorá sa posledných 10 rokov neustále rozrastá a pravidelne bojuje o medaily vo veľkých súťažiach. Vo finále majstrovstiev sveta nastúpi Grécko proti lepšiemu z duelu medzi Maďarskom a Španielskom. V Srbsku zajtra ráno bude svieže, cez deň slnečno a teplejšie s prevažne slabým vetrom premenlivého smeru. Najnižšia teplota 8 až 16, najvyššia 28 až 31 stupňov. Cez víkend bude v Srbsku teplo a najvyššia teplota bude dosahovať 35 stupňov Celzia. Príjemné júlové počasie v Srbsku zotrvá do konca týždňa. A touto predpoveďou končíme dnešné spravodajstvo. Želáme vám príjemný zvyšok dňa. Dovidenia.